fajšáci niečo po piatej otvárajú bránu. V plnení pieskovačov rekordy lámu. A vedľa v hale zasa nerobí Jenci a Zolo plán majú dobrý. Klídek pohoda, len blbec maká. Dnes ich 100 litrov na exprese čaká. O 11:30 si sadneme na kávu, ktorá nám každý deň zdvihne náladu. Dve malé presá, inštantnú a čaj. Pošleme SMS-ky, Bože výhru daj. Hodinky najkrajšie z novej kolekcie, puška, pre ktorou žiadna zver sa neskryje. Výlety, mejdany a pivný maratón, všetko sa zmení, keď zazvoní telefón. Spln sa nám nesnil, tak späť do roboty. Zdvihla to Mária z Rímavskej Soboty. Deň čo deň muklovať, jak daký fas. O 4:00 zatvára brány Alcatraz. Hodinky najdrahšie z novej kolekcie, puška, pred ktorou žiadna zver sa neskryje. Výlety, mejdany a pivný maratón, všetko sa zmení, keď zazvoní telefón. O 11:30 si sadneme na kávu, ktorá nám každý deň zdvihne náladu. Dve malé presá, inštantnú a čaj. Pošleme SMS-ky, Bože výhru daj.